takže je deň po otázkach a ja som sa rozhodla, že si skúsim natočiť taký vlog. Takže ako vidíte som von a idem do práce. Som tu úplne sama, takže ukážem vám. Ani jedno okno není zapaté. Čo vidíte tuto vzadu? To sú lampy. Ahojte, akurát som začala čítať túto knihu, volá sa, že Detský mozog novorodenstva od počatia po koniec prvého roku. A zatiaľ je to celkom fajn, aj keď trošku tej knihy nerozumiem, pretože je skôr pre takých doktorov a týchto písať. A už sú tam takéto ukážem vám. Je to vlastne o to, ako by ste sa mali starať o to dieťa už od začiatku. Idem si to ešte čítať. A tak. Dneska máme strašne malo roboty. Ozývam sa vám, lebo som tu teraz sama. Takže preto. Idem čítať. Takže už čakám na manžela, ale ešte stále neprišiel a už je 5:30. Takže čaute. Už som v aute a akurát ideme do kostola. Takže sa vám ozvem asi potom. Ahojte. Tak, a už sme von. S našou láskou. Bela. Tak a už ideme do Teska. Takže potom sa vám ozvem. Dobré ráno, ľudia. Už je bohužiaľ ráno. A ja som zabudla na vás. Áno, som mokrá, takže to si nevšimnete. Chcel som spraviť aj deskový haul, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo, ale tak aspoň vám poviem, čo sme kúpili. Kúpili sme mäso, potom také na raňajky, tieto mliečne, Miller Milk, nie je to žiadna spolupráca, mlieko, vajíčka, chlebík, guličky do mlieka sme kúpili. Veľmi sa mi ľúbia, a ešte máme jedny také guličky, ale to nejdem vyťahovať. No, takže my už ideme von, ideme najprv s našou láskou.
potom pôjdeme, uvidíte kam. Ľudia, takže skoro sme narazili do takého auta, pretože pán majiteľ, čo nám toto auto dal, máme ho totiž to iba požičané na skúšku, aby sme vedeli, že aké auto si máme kúpiť a tak vlastne nedodal brzdovú kvapalinu do auta. A ešte raz sme to zistili, lebo vravil, že vraj to tam dal, teda je to tam a nebolo. Takže išli sme z rýchlostnej cesty a skoro sme narazili. Takže našťastie Mário bol šikovný a vedel to ako vybočiť. Riadne so mnou zatriaslo. No a teraz dúfam, že na tej benzínke, čo tu stojíme, budú mať tú kvapalinu. Lebo ak nie, budeme musieť ísť inám, čo znamená, že chápete. Takže tak. No a teraz čakám na neho. Bola som už zaniesť vlastne kalendáre do práce, to som vám pravila, že takam idem, ale nestihla som to natočiť, lebo som sa ponáhľala. No a tak. Takže teraz čakám na neho. Dúfam, že to zvládne. Takže tú kvapalinu už máme. Ideme domov, aby sme to mohli viacej tam dať, lebo potrebujeme na to lievik. Takže asi toľko. No, takže boli sme akurát v Actione. Tam lievik nemali, boli sme v Pepku, nemali, v Sinse nemali, boli sme v Tedy, tam mali, takže sme to kúpili tam. No a akurát, ako vidíte, to ide tam nalievať konečne. A uvidíme, či tu bude mať tú značku, čo mu vtedy pípalo. A podľa toho sa zariadíme. No. Takže, keďže som extrémne hladná, tak ideme domov. Najeme sa a potom sa vrátime naspäť sem, pretože chceme nakúpiť ešte nejaké dekorácie, takže tak. No, takže sa uvidíme doma. Takže akurát ohrievam polievku, poďme sa najesť, spravím ešte pizzu a potom pôjdeme vlastne naspäť do toho Actionu. Takže čaute. To by sme neboli my, aby sa niečo nedosralo. Bohužiaľ to auto, čo sme mali, tak sme zistili, že má extrémne pokazené brzdy a bohužiaľ nedalo sa na tom už jazdiť. To auto skoro vôbec nebrzdilo a nedalo sa to, takže Mário ho bol zaniesť naspäť k majiteľovi. No a sme bez auta, takže je dosť možné, že ani nikam nepôjdeme. Či ma dosť mrzí. Ale tak čo už. Takže sme v Actione neboli a asi už ani nepôjdeme. Čo už. Takže už budeme asi iba doma. Mám za sebou stromček, ale nemám ani náladu ho vybalovať. Takže tak. Ešte uvarím kúra s rýžou a to bolo všetko. Takže potom sa vám ozvem. Ahojte ľudia, už je dávno po Vianociach a aj Silvestri, ale zistila som, že som vám nenatočila záber. Z toho dňa si už moc nepamätám, pretože to bolo dosť dávno. Ale chcem mi povedať, že vlastne bude ešte diel jeden z štedrého dňa. Dám tam, čo som natočila a ďalej budeme postupovať tak, ako sa mi bude dať. Takže nesľubujem, že bude veľa videí, ale budem sa snažiť. Takže ešte natáčam z dôvodu toho tu s ním na vecku. Nebojte sa, nič nerobím, lebo máme tu návštevu a nemala by som pokoj a kľud to natáčať, pretože sa ešte celkom hanbím na verejnosti a tak, no, takže ahojte z vecka a vidíme sa v ďalšom dieli. Pa, pa!